Čiže teraz sú hypotéky na 5%? Dobre hovorím? Medzi 4 a 5%. Lebo aká je teraz situácia na trhu? Pozitívne je to, že inflácia v súčasnosti v Európe je nejakých 2,6%, čo je úplne perfektné, lebo tá hranica je okolo 2%, ktorú má Európska centrálna banka ako za cieľ. Takže tá inflácia veľmi dole klesá. Na Slovensku zatiaľ ešte nie. My tu máme okolo 6 až 7%. Ale postupne to ide dole, čo je veľmi dôležité v celej Európe. No a výsledok toho je, že tým pádom môžu začať budúci rok klesať tie úrokové sadzby. To fakt bude veľmi minimálne. No a to môže naštartovať tie reality. Ale pozor, veľa predávajúcich si teraz myslí, že nepredávame ešte ináč, že tie ceny na budúci rok pôjdu hore. No nepôjdu tak skoro hore, pretože to trvá mesiace, roky to trvá, kým sa to všetko naštartuje. A poviem príklad z roku 2008, kedy začali nehnuteľnosti klesať a na rovnakú úroveň sa dostali za nejakých 6 a 7 rokov. To znamená, oni klesli o 30 až 40% a za 7 rokov dostali sa naspäť na nulu z roku 2008. Takže to, že väčšina alebo veľa predávajúcich si myslí, že začali klesať pred rokom a pol a na budúci rok už pôjdu hore, to sú na veľkom omyle. Čo je najzaujímavejšie podľa mňa, asi ľudia neuvedomujú, že keď pred pár rokmi kúpili byt s 0,8, 0,7 percentami, tak oni kúpili 250 000 dom alebo byt a dokopy za 30 rokov zaplatili 275. Čiže preplatenie 25 000, čo je nič. Teraz pri 5% miere, bez všetkých poplatkov, 250 000, vieš koľko zaplatia dokopy? No. 500. No a ti poviem pravdu, že nezaplatia, pretože tá fixácia 5 nebude 30 rokov. Tak. A to si málo kto uvedomuje. Väčšinou sa to prerátava na 30 rokov, ale vieš dobre, že tie úrokové sadzby sa menia, tak sa išli dole, tak teraz idú hore a zase pôjdu dole. To znamená, reálne ten klient, ako náhle sa zniží úroková sadzba o rok, o 2, tak si urobí prefix a tým pádom si zniží úrokovú sadzbu o 1, o 2%, ako bude možné. Ale priemer, čo viem, že je priemer, tak priemer je okolo 3%. Že tých 0,7 alebo 1% to bolo len teraz. Predtým sme a ty si dal teraz do kalkulačky 0,7? No hej, teraz som dal 0,8 sa mi zdá. No hej, ale si dal potom 5%. Ne? Áno, akože že nech si uvedomia, že no áno, to je štandard sú 3%, čo dlhodobo, je dlhodobo. Áno. OK, jasné, to je pravda. To, že teraz bolo chvíľku 0,8 alebo 1, tak to je v živote nebolo, že by banky požičavali za 0%. No, to môžeme povedať dopredu, že najbližšie x rokov to ani nebude. Ja neviem, či vôbec v živote to bude takéto úroky 1%, to bolo maximálne štandardné. Nehovoriac o anuite, že ten klient vlastne síce zaplatí 1200 eur, ale z prvých pár mesiacov z jeho mesačnej splátky 1200 eur bude koľko? 800 na úrok? Veľmi väčšia časť. Väčšia časť, ale že... Do banky to majú tak nastavené, že najprv ty splácaš úroky, až potom istinu. To znamená, že sa ti to neoplatí každú chvíľu meniť do inej banky, lebo stále ti to tak prestavia, že stále na začiatku splácaš úroky. Takže radšej je dobré rada, ktorú dáme dnes. Ostaňte v tej banke, vyjednajte si dobrú úrokovú sadzbu, namiesto toho, aby ste prechádzali do inej banky každé 3 roky alebo každých 5 rokov. A dokonca aj keď v inej banke máš lepší úrok, tak s tou ponukou príď do svojej banky. Tak. Veľakrát to proste prejde. Že ti dajú buď to isté trošilinko vyššie, ale vždy tá anuita, ale to fakt nikto nevie o anuite. No málo kto to rieši. No ale keď si pozrieš na výpis účtu, tak tam, aspoň v mojej banke, mám krásne vidno, čo je splátka a čo je úrok. Ale treba si to porovnať, jednu druhú banku. Lebo toto ľudia práve nerobia. No nerobia to, hej. A málo kedy, keď ideš riešiť hypotéku, málo kto, a však to aj nevieš dopredu, dokiaľ nepodpisuješ splátkový kalendár, tak ty presne nevieš, že koľko je splátka, koľko je úrok. Sú akože anuitné kalkulačky, hej, že sme.sk má viacero tých firiem. Kalkulačky sú, ale že dokiaľ tebe neschvália konkrétny tvoj úrok, teda hypotéku, úver teda, tak ty nevieš, koľko ti banka naúčtuje splátku a koľko istina. Proste to nevieš dopredu. Ani tá kalkulačka, to je len informačná.